práve riešiš hypotéku, určite sa pýtaš, na koľko rokov ju máš nastaviť. 10, 20 alebo 30. Ja ti v tomto videu vysvetlím, čo je pre teba najlepšie, čo dáva zmysel. Štandardom dnes je to, že sa hypotéka nastavuje na 30 rokov, úplné maximum je 40 rokov, ale to iba pri refinancovaní úveru. Môj názor je nastaviť hypotéku na maximálnu dobu, na akú to ide. Po prvé, máš nízku splátku, po druhé, si vo finančnej pohode, po tretie, vieš si vytvárať finančnú rezervu a kedykoľvek vieš spraviť mimoriadnu splátku do tejto hypotéky. Každá banka dnes ponúka mimoriadnu splátku hypotéky, či už ju budeš robiť cez internet banking alebo raz ročne 20%. Môžeš to spraviť kedykoľvek, ak nie, tak tú finančnú rezervu máš bokom a lepšie sa ti spí. A ako sa teda rozhodnúť? Za mňa nastav si najdlhšiu splatnosť ako ide, napríklad na tých 30 rokov. Vytváraj si popri tom finančnú rezervu, investuj a maj dnes nízku splátku, ale možnosť kedykoľvek hypotéku splatiť predčasne alebo zaplatiť mimoriadnu splátku a znížiť si tým pádom istinu. Ak chceš, aby som ti ukázal, koľko by si priplatil pri rôznych dĺžkach splatnosti, napíš mi do komentára slovo kalkulačka a spravím ti prepočet konkrétne k tvojmu prípadu. A daj mi like.